Staré vinice na vrchách. História pestovania viniča v Nemčiňanoch siaha až do druhej polovice 14. a začiatku 15. storočia. Kopcovitý chotár obce s viac ako 1600 hektármi bol na jeho pestovanie predurčený. Vinice ležali na ilovito-štrkovitom podloží, v Nemčiňanoch na 9 pahorkoch a v Rohožnici na 3, pričom niektoré sa nachádzali na príkrých 40 až 45 stupňových svahoch. Panské vinice Kostolániovcov, neskôr aj družstevné a sedliacké vinice s priľahlými slivášmi zaberali spolu 115 hektárov. Panské a družstevné boli vysadené ušľachtilým viničom, súkromné sedliacké väčšinou hybridmi, samorodákmi. V rokoch 1973 až 1975 v rámci nezmyselnej hospodársko-technickej úpravy pôdy boli všetky vinice zlikvidované miestnym jednotným roľníckym družstvom, ktoré následne ako zadosťučinenie vyčlenilo a hlboko zrigolovalo 7-hektárovú plochu na pahorku Živý vrch, 270 metrov nad morom. Tým umožnili výsadbu nových viníc, avšak už iba ušľachtilým viničom ako monokultúru.